bez reklamy, bez marketingu, bez sociálnych sietí ako je TikTok, Instagram, Facebook a dokonca aj bez webovej stránky. A cez to všetko ho pozná skoro celá Trnava. O kom je reč a o kom hovorím, zistíš v tomto videu. A práve táto taška je dôvod, prečo som natočil toto video. Na tejto taške sa mi totiž pokazil zips. Jednalo sa o prémiovú značku a obchod mi navrhol v ušetrej hodnote. Mne to ale nedalo, chcel som tú tašku používať ďalej, keďže ju mám rád a rád cestujem, tak som si povedal, že vyskúšam, či sa dá ten zips vymeniť. A preto som navštívil dvor, ktorý ja nazývam starých a poctivých remesiel, kde okrem toho pána, ktorého spomínam, sídlia jeden super obuvník a knihárstvo Hanzlík. V tomto dvore sa totiž nachádza brašnárstvo pána Magulu. Prišiel som pánovi Magulovi s malou dušičkou, či sa to naozaj bude dať opraviť. Keď som ju ukázal, tak reagoval na to: taká pekná kábela a hen taký zips tam dajú. Pýtam sa ho: pán Magula, viete to spraviť? Jasné, není problém. O 3 dní som prišiel pre moju tašku, bola opravená, ešte mi k tomu povedal: neviem, či ste tam mali dvojitý zips, ale keďže sa mi to zdalo praktické, tak som vám ho tam dal. Tá taška je brutál, je jak nová a naozaj to stálo, viete koľko? 13 eur. V dnešnej fejkovej a predraženej dobe sú stále poctiví remeselníci, ktorí robia svoju prácu naozaj kvalitne a stále za ľudové ceny. Tak ich podporte. Hovoríme o tom, ako chceme byť eko, bio, obnoviteľné zdroje, ako chceme vlastne pomáhať našej prírode, tak práve toto je jedna z možností, ako dať svojim veciam nový život. A keďže mám cez 800 followerov, tak asi jasné, že táto reklama nie je platená, respektíve je platená, ale ja som si ju sám zaplatil tými 13 eurami. Samozrejme, že som dal pánovi Magulovi viacej. Ale čo tým chcem povedať? Podporujte takýchto remeselníkov, podporujte kvalitný obchod, kvalitné služby, lebo bohužiaľ je čím ďalej tým menej. A čo je môjim odkazom pre vás, ktorí podnikáte, robte svoju prácu precízne, zodpovedne, kvalitne a nebudete potrebovať predražený marketing, drahé reklamné služby a sociálne siete, ale práve tie vaše referencie na vašu značku vás vystrelia do vesmíru. Sledujte môj profil DomPP27 pre ďalšie podobné videá. Čau!